ešte zo svätého svetla zmrzí. Musíme sa ma predsa postarať. Alastor? O nie, čo ak? Musíme sa ho zbaviť. No ovšem. Hej, snažím sa tu bojovať. Zbláznil si sa. Áno. Slečna Sherry Bomb. Milujem vás. Pamätajte si na mňa. Nikdy nezabudnem. Vajíčka. Zapnite trysky a zapnite paposek smrti. Áno, pane. Penčas? Ten zasraný blázon. Cieľe na kostol. Palte. Čo? No tak toto mohlo byť škaredé. Nie! Kurňatie. Majka dobre. Charlie, moc ma to mrzí. Russell, Dassel! Leď, Dassel! Áno, do nich. Áno! Leď, Dassel, leď! Á, pozrime sa, kto sa tu naraz hrá na drsňáka. Zradkyňa si prišla pre smrť. Nie!